Poďme si pripraviť niečo vynikajúce vegetariánske. Mám na mysli plnené šampiňóny s gorgonzolou a ako prílohu urobíme si len také ľahké zemiaky, ktoré už mimochodom varím. Zemiaky varím celé ošupané v osolené vode, ale poďme k hlavnému zloženiu receptu a to sú plnené šampiňóny. Takže najskôr potrebujeme vybrať zo všetkých šampiňónov nožičky. Môžeme si to rovno ukladať na plech, ktorý vystielem papierom na pečenie. Tak, odstraníme nožičky ľahkým spôsobom. Treba ich iba rukou vybrať. Netreba používať žiadne nožik alebo nejakú inú pomôcku. Je to fakt ľahko. Tak, medzi tým si predsedíme zemiaky, pretože už sú hotové. Tieto nožičky ďalej potrebujeme rozsekať úplne nadrobno, takže môžeme to začať sekať. Nepotrebujeme nejak pravidelné tvary udržiavať. Ide o to, aby boli fakt nadrobno. Možno je dobre použiť aj nejaký kúter s nožom. Tak, šampiňóny máme pripravené. Teraz pridáme dva menšie alebo jeden veľký strúčik cesnaku, bude stačiť. Takisto rozsekané nadrobno. Toto všetko si preložíme do misy a pridáme gorgonzolu. A všetko si spolu rozmiešame na hustú kašu. Tej gorgonzoli pridáme podobné množstvo, ako je množstvo šampiňónov. A jemne to ochutíme aj štipkou soli. Stačí štipka, pretože syr je dosť výrazný. A jemne černým korením. A teraz túto zmes vypracujeme ne do hladka, pretože sú tam kúsky šampiňónov, ale tak, aby to malo konzistenciu s dorou. Budeme sami spokojní. A do tejto zmesi pridáme ešte štípku čerstvého rozmarínu. Zmes máme pripravenú a môžeme začať plniť šampiňóny. Je dobre použiť menšiu čavú lyžičku, ktorou šampiňóny budeme plniť. Jednak budeme vedieť, koľko tam toho dávame a lepšie sa s tým pracuje, než s veľkou lyžicou. Zmes poriadne pritlačíme tak, aby hlavičky boli úplne naplnené aj vo vnútri a zmes môže pretrčať malinko aj cez povrch. Šampiňóny posypeme struhaným sírom grana padano a pokvapkáme olivovým olejom a dáme piesť do rozohratej rúry na 220 stupňov. Bude to trvať zhruba 10 minút. A medzi tým si pripravíme prílohu, zemiaky a smotanový dressing. Takže na smotanový dressing potrebujeme kyslú smotanu, med, kôru z citrona. Tej kôry netreba dávať príliš veľa, pretože príde tam aj citronová šťava. Zľahka to ochutíme korením a solou a pridáme nasekané čerstvé byliny, ako je petržnová vňať a lahôdková cibulka. Cibulku si ešte necháme, pretože budeme potrebovať na zemiaky. Takže len trochu cibulky a trochu čerstvej vňačky pridáme do našho dressingu, ktorý si poriadne rozmiešame a necháme odstať. Je to taký ľahký smotanový dressing, ktorý používam na viacero receptov. Zemiaky máme v celosti uvarené v osolenej vode do mäka, ale zľahka si ich na masle prehodíme, ale maslo si trošku vypečeme, pretože si myslím, že vypečené maslo chutí ďaleko lepšie ako len zohriate. Takže asi tak necháme tam 3 lyžice masla. Na také množstvo to bude akurát. Zemiaky si prekrojíme na dve polovice. Pretože takto nám to bude stačiť. Do masla pridáme čierne korenie, sol a pridáme aj takto celú vetvičku čerstvého rozmarínu. Len tak na chuť.
Maslo je vypečené vtedy, keď zmizne tá pena z neho, takže počkáme ešte chvilinku. Tak maslo máme vypečené a teraz tam pridáme naše zemiaky a len zľahka prehodíme. Nepotrebujeme ich opekať, nechceme opečené zemiaky. Chceme len také chutné zemiačky. A zľahka prehodíme. Môžeme vypnúť. A naše vegetariánske jedlo si môžeme začať servírovať. Na tanier pridáme zemiaky. Ďalej pridáme náš smotanový dressing s bylinkami. No a na záver to najlepšie, naše plnené šampiňóny so sírom gorgonzola. Tak. A ešte posypeme našou lahvotkovou cibulkou nasekanou na drobno. Naše vegetariánske jedlo je hotové. Tak dobrú chuť.